Dobré ránko, Slovenky, Slováci, priateľky, priateľke, priatelia. Dobré ráno aj Ameku, Zuzana Čaputová. No žiaľ, priatelia, už nebude môcť povedať napríklad dobré ráno herečke Kataríne Pavelekovej, 40-ročnej Slovenke, ktorá podstúpila asistovanú samovraždu vo Švajčiarsku. Prečo zomrela? Prečo sa táto mladá osoba rozhodla ukončiť svoj život. Citujem topky. Žiaden hoax, žiadna rozprávka na dobrú noc. Uverejnili to konkrétne topky SK. A topky SK by asi nedávali, nedávali nejaké hoaxy von. Citujem herečku. Jej zdravotný stav sa začal zhorčovať po podaní vakcíny proti COVID-19, a teraz citujem herečku, posilňujúca vakcína, ktorú som dostala pred vyše rokom, totálne zničila moje zdravie, moje telo a môj život. Nie je inej cesty, ako ukončiť moje utrpenie a ako cez rozhodnutie, ktoré som spravila. Zdroj TOP.sk Priatelia, ešte dnes si pamätám, ako si naša Ameku, Zuzana Čaputová, pravidelne vyblakovala v médiách, aká je vakcína sloboda, ako je vakcína zdravie, ako nás chráni. Pamätám si časy, ako Zuzana Čaputová kričala, nechajte sa zaočkovať. Tak chcem sa spýtať Zuzany Čaputovej, je Katarina Paveleková už slobodná? Je Katarína Paveleková spokojná? Šťastná? Vakcína je šťastie? Asi nepravdepodobne. Ak je toto sloboda, o ktorej Zuzana Čaputová rozprávala, nie, neprosím. Ju zaujímajú len dve skupiny, priatelia. A to LGBT komunita a Ukrajinci. Včera vyšiel prieskum agentúry Ako a počúvajte dobre, 7% Slovákov, ktorí si zobrali úver, nedokážu splácať svoje záväzky bankám. Jednoducho na to nemajú peniaze. Obrovské množstvo Slovákov si požičiava už aj na základné suroviny alebo potraviny, aby dokázali prežiť z mesiace a na mesiac. 7% ľudí, ktorí si požičali peniaze, alebo inač povedané, zo 100% je 7% ľudí, ktorí nevedia splácať obrovské množstvo. To je tak cca 200-250 tisíc ľudí. Nemajú na základné, základné veci, ako je nájom. Nemajú na to, aby platili elektriku. Nemajú proste na nič. Zase na druhej strane, priatelia, tu máme 100 tisíc Ukrajincov, o ktorých sa staráme ako bavlnke zadarmo bývanie, strava, vreckové. A ja si kladnem otázku, či nie je na Slovensku, v Slovenskej republike, lepšie byť Ukrajincom ako Slovakom. Cele. zle. Máme tu aj kauzu nášho Borisa Multiotecka, ktorému som dal indiánske meno Urobím ti brúško. Ide sa pravdepodobne odvolávať. Borisovi Kolárovi osobne volal aj predseda strany Smeres a navrhol mu, aby odstúpil z funkcie bez hamby. Žiaľ, náš Boris Kolár, mafián, to odmietol. Mimochodom, keď jedného dňa, nedaj Bože, zavrú Borisa Kolára do basy, kto sa postará o 12, 13, 14, 15, už ani, on, ani Boris Skolár sám nevie, koľko vlastne deti splodil. A koľko žien poslal na potrat, to sú desiatky, pedesiatky, stovky. Priatelia, o tom vie len Boris Kolár, koľko žien poslal na potrat. Borisko, ja by som ti odporúčil také jednoduché riešenie. Volá sa to vasektomia. A nebudeš mať problém. No ale proste jednoducho, priatelia, keď zavrú Borisa Kolára, tak tých 15 detí, ktoré má, komu zostane na krku? Doteraz platí v keši výživné na deti 22 000 eur. Kto bude platiť výživné, keď nedaj Bože Borisa Kolára jedného dňa zavrú? Boris Kolá, priatelia, ale prečo je taký? Rozpráva sa o tom, že zbil 3-4 ženy. Ja si myslím, že ich mohlo byť viacej. No priatelia, pretože Borisko Kolár mal svo, svoj vzor v svojom spoločníkovi, ktorému robil poskoka, a tým, nikto, tam, a tým nie je nikto iný ako mafián žaluť alias Peter Steinhubel. Priatelia, to bol tiež taký chrapuň, ktorý znásilňoval Fackal Babi, a tohto mafiána si myslím 4. augusta 1999 dobehla karma a spravodlivosť. Zastrelili tohto, tohto mafiána, ktorý je priamo spojovaný aj s Borisom Kolárom. Totižto mali firmu Apex v roku 1990. V tejto firme bol nielen Boris Kolár, tento žalu Steinhubel, ale aj Deak. Rozprávalo sa o tom, že okrem toho, že pašovali z Rakúska počítače, ktorých bolo v tej dobe na Slovensku nedostatok, je tam aj správa o pašovaní heroínu. Rozpráva sa o benzinovej pumpe, kde okradli, e, nazvime to, týchto dílerov, a to tým štýlom, že pri kontrole tovaru miesto zaplatenia šlapli na plyn a tí, ktorí mali kúpiť tento tovar, im zdrhli bez platenia. Som zvedavý, ak si sa v tej dobe Boris vyžral. Priatelia, rok to bol rok 1990. Boris Kolár, firma Soliska, akciová spoločnosť, tam bol taktiež v spoločnosti zaj s Jajcajom, ktorý zomrel v roku 2007 na rakovinu. Diničovci, Petra Krištofiková, bývalá partnerka Diniča, matka dieťaťa aj Borisa Kolára, dnes myslím v parlamente. Takže áno, Borisko Kolár sa snažil byť v minulosti aj mafián. Len ako si mu to nevydalo. Nebudem rozprávať o tom, že s Marianom Kočnerom boli veľmi dobrí kamaráti. Viete, a takýto mafián sa stal predsedom Národnej rady Slovenskej republiky, a len kvôli tomu, že dokázal odrbať, nie oklamať, odrbať Slovákov o tom, že postavia štátne nájomné byty, že zrušia exekúcie a teraz si pripravuje ďalšiu rozprávku o pôžičkách pre Slovákov a myslí si, že Slováci mu to zožerú. Boris, kde je tých 100 tisíc nájomných bytov? Kde je to zrušenie exekúcii pre milión Slovákov. Si dobrý rozprávkar a v roku 2017 si nám púšťal nejaký večerníček o šmejdoch, ale nikto netušil, ako veľký šmejd si ty. Takže priatelia, ja prajem vám pekný deň a je mi ľúto a ešte raz úprimnú sústrasť pozostalej rodine 41-ročnej Kataríne, ktorá podľa môjho názoru, keby si nedala tú super vakcínu, mohla byť medzi nami a zdravá.